Na šarišskú veľkonočnú oblievačku sme sa dnes boli pozrieť v obci Víťaz. No a predviedli nám ju členovia súboru Pridaň. Čo sa ešte zachovalo a čo vymizlo z tých veľkonočných tradícií v takom bežnom civilnom živote? Tak zachovalo sa oblievačka ako veľkonočný pondelok, to nám ide dobre. Všetky deti od najmenších do najväčších chodia po oblievačke. Tí starší už sa zgrupujú do 3-4 skupín, ktoré chodia až do samej polnoci. A chlapci boli takí istí, ako ste vy boli? Ale už trošku sú pohodlnejší teraz. My sme to dodržali ako stará garda. A dievčatá? No, dievčatá ešte vo veľkým pripravovali, ktoré ešte dali dokopy, že ešte pokryli, ale to tak ešte kryli, že ešte ich ukazovali parobkom. A jak už parobci zbatili, že dievky, dávaj. Tak, paráda, neparáda, všetko bolo oľaté. Jak mladé, tak staré, všetko polievali. Tej vody si dievčatá v Šariši a na Zemplíne užijú ešte aj dnes viac ako v iných častiach Slovenska. Možno aj preto, že tu chlapci korbáče nepletú a nešibú, iba oblievajú. A ja musím z vlastnej skúsenosti potvrdiť, že neľútostne. Veď ako sa tu hovorí, od vody ešte žiadna neumrela.